posilku alebo behy. Čiže trénujeme vlastne 9 až 10 fázovo. S tým, že cez víkend máme nejaké súťaže a vlastne teraz už sme mali 2 sveťaky, sú pred nami ešte ďalšie 3 a vlastne tam sa zbierajú body na majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, aby sme sa tam mohli kvalifikovať, čiže tak. No ja som teraz prestúpil do juniorov tento rok, ja som vlastne dorastenec ešte minulý a zatiaľ to je celkom fajn. Prvý juniorský sveťak, čo som mal, som bol vlastne 5. A s tým, že o tretie miesto som vyhrával, ale potom to nejako nevyšlo a som to pokazil. A na ďalšej súťaži vlastne čo sveťak v Rusku, tam som vypadol. Ale dúfam, že ešte sa podarí tá medaila, lebo vlastne iba to sa dá kvalifikovať na majstrovstvá sveta. Tie sú na Bahami, čiže...